Ahojte. Dneska téma padanie vlasov, ktoré som už vám aj písala. Je to taká naša ženská téma. Ja mám našťastie od Boha dar, že mám nádherné husté vlasy, skutočne nelamavé, ráno stanem a idem, ale prišiel bod zlomu a to bolo po pôrodoch. A vtedy mi zrazu začali enormne padať vlasy a ja som nechápala, čo sa deje. Až profesor Turianica mi vysvetlil, že je to vlastne následok toho, že dieťa si z tela matky zobralo všetok jód a tým pádom, keď si ho matka tehotenstvo nedoplňala, začali jej enormne padať vlasy. Takže preto chcem apelovať na budúce mamičky, aby si začali doplňať tento jód už celé tehotenstvo a samozrejme aj po porode, keď koja. Najlepší za mňa je olej Fortuna Vita od profesora Turianica, tu toho aj mám, tento môj zázrak, ktorý ja užívam už 17 rokov a vďaka nemu skutočne sa mi obnovili znova vlasy, začali mi znova husto rásť a nemám žiaden problém odtedy, nepadajú mi, takže toto vám vrelo doporučujem a takisto teraz na jar ľuďom, pretože po zime sa potrebujú takisto zásobiť a majú často na jar, všimnite si, že často padajú vlasy znova. Takže toto je moje odporúčanie, majte ešte krásny dník, čau.